Predstavte si kov taký vzácny, že sa hovorí, že všetko, čo sa kedy vyťažilo, by sa zmestilo do jednej priemernej obývačky. Kov, ktorý je dnes v srdci najmodernejších technológií a dokonca nám pomáha v boji proti rakovine. A teraz si predstavte, že jeho prví európski objavitelia ho považovali za úplne bezcenný odpad. Dali mu meno, ktoré bolo v podstate urážkou, platina, malé, bezcenné striebro a frustrované ho hádzali späť do riek. Ako sa teda tento zavrhnutý odpad stal jedným z najdrahších kovov na planéte, symbolom luxusu, vedeckého pokroku a nádeje? Poďme spolu odhaliť jeho neuveriteľný, inšpiratívny a historický príbeh, ktorý premenil pohŕdanie na obdiv. Náš príbeh sa nezačína v nablískaných laboratóriách 21. storočia, ale vraciame sa v čase na územie dnešnej Južnej Ameriky, dávno pred príchodom Európanov. Už okolo roku 100 pred našim letopočtom si civilizácie ako Latolita, ktoré žili v oblastiach dnešného Ekvádoru a Kolumbie, všimli v riekach popri zlate aj ťažké, striebristo-biele zrnká. Títo dávni remeselníci to boli skutoční majstri metalurgie, ktorí preukázali prekvapivú úroveň technologického poznania. Na rozdiel od Španielov, ktorí prišli o stáročia neskôr, domorodí obyvatelia vedeli, ako s týmto záhadným kovom narábať. Vyvinuli prekvapivo sofistikovanú techniku, ktorú dnes poznáme ako práškovú metalurgiu. Táto metóda spočívala v zmiešaní zlatého prachu so zrnkami platiny, pričom túto zmes opakovane zahrievali a kuli, až kým sa oba kovy nespojili do pevnej a kujnej zliatiny. Vyrábali z nej nádherné a zložité predmety, nosné krúžky, pohrebné masky či ceremoniálne šperky, ktoré spájali žiarivú žltú farbu zlata s chladným bielym leskom platiny. Pre nich to rozhodne nebol odpad, ale cenný materiál s jedinečnými vlastnosťami, ktorý obohacoval ich kultúru a umenie. Ich schopnosť spracovať platinu svedčí o hlbokom pochopení materiálov, ktoré ďaleko presahovalo možnosti vtedajšej európskej metalurgie. Nedokázali ho rozstaviť, nedokázali ho oddeliť od zlata, na ktoré sa často viazal, a jeho hustota, ešte o kúsok vyššia ako hustota zlata, znamenala, že pri ryžovaní zostával na dne panvíc spolu so zlatými zrnkami a znečisťoval ich drahocenný úlovok. Frustrovaní a pohrdaví dali mu meno, ktoré odrážalo ich sklamanie. Platina, čo v španielčine znamená malé striebro alebo striebričko. Nebol to kompliment, bol to výraz dešpektu pre podradný, neužitočný kov, ktorý im len komplikoval prácu a znižoval čistotu ich zlatých nálezov. Kľúčový moment prišiel v roku 1735. Mladý španielský námorný dôstojník a vedec Antonio de Ulloa sa zúčastnil francúzsko-španielskej geodetickej misie v Ekvádore, ktorej cieľom bolo zmerať dĺžku 1 stupňa poludníka. Počas svojho 8-ročného pobytu si všímal nielen prácu domorodcov s týmto bielým kovom, ale aj problémy, ktoré spôsoboval španielským baníkom. Ako správneho vedca ho nezaujímala len honba za zlatom, ale predovšetkým fascinovali ho unikátne vlastnosti kovu, jeho neuveriteľná hmotnosť a odolnosť voči korózii a vysokým teplotám. Po strastiplnej ceste späť do Európy, počas ktorej jeho loď zajali Briti a on sám sa ocitol v Londýne, sa mu nakoniec podarilo vrátiť do Španielska. Jeho intelekt mu získal rešpekt aj u britských vedcov a bol dokonca prijatý za člena prestížnej kráľovskej spoločnosti. V roku 1748 publikoval detailnú správu o svojej expedícii, kde po prvýkrát vedecky a systematicky opísal platinu, čím ju predstavil širšej vedeckej komunite. V Anglicku William Brownrigg potvrdil jej mimoriadnu hustotu a chemickú odolnosť, čím prispel k jej charakterizácii. Vo Švédsku Henrik Schäfer v roku 1751 vyhlásil platinu za 7. známy drahý kov, čím ju oficiálne zaradil medzi vzácne elementy. Samozrejme, objavili sa aj pochybovači, ako slávny francúzsky Gros de Buffon, ktorý tvrdil, že ide len o zliatinu zlata a železa, čím spochybňoval jej status samostatného prvku. Ale aj jeho teóriu čoskoro vyvrátili ďalšie experimenty, ktoré potvrdili, že platina je skutočne nový unikátny prvok. Najväčšou výzvou však stále bolo, ako tento tvrdohlavý nerozstaviteľný prach premeniť na použiteľný pevný kov. Riešenie prišlo z Francúzska, kde sa v 18. storočí sústredila špička chemického výskumu. Pierre-François Chabanot, ktorý pracoval v Španielsku pod záštitou kráľa Karola III., po rokoch frustrácie a tajných experimentov konečne v roku 1783 objavil metódu, ako vytvoriť kujnú platinu. Jeho proces bol prísne stráženým štátnym tajomstvom, ale v podstate spočíval v rafinácii platinového prášku a jeho následnom stláčaní a zahrievaní pri vysokých teplotách, čo viedlo k spekaniu častíc. Výsledkom bol prvý čistý spracovateľný platinový ingot v Európe, ktorý otvoril dvere k jej praktickému využitiu.
Na oslavu tohto triumfu bol z čabanovej platiny vyrobený nádherný kalích pre pápeža Pia VI, symbolizujúci jej prechod z odpadu na cenný materiál. Definitívny komerčný prielom však priniesol až britský chemik William Hyde Wollaston na začiatku 19. storočia. Vyvinul neuveriteľne precíznu chemickú metódu na čistenie platiny a jej premenu na vysokokujný materiál, ktorá bola oveľa efektívnejšia a škálovateľnejšia. Svoje know-how si roky žiarlivo strážil a v tichosti zarobil obrovské imanie predajom platinových výrobkov, najmä laboratórnych nádob a téglikov, ktoré boli pre vedu neoceniteľné. Jeho práca otvorila dvere širokému komerčnému využitiu a masovej výrobe. Odpad z kolumbijských riek bol konečne skrotený a jeho cesta na vrchol sa práve začínala, poháňaná vedeckou zvedavosťou a inováciami. Ako náhle vedci skrotili jej tvrdohlavú povahu a objavili metódy jej spracovania, platina sa vydala na triumfálnu cestu, ktorá ju viedla z laboratórií do najvyšších kruhov spoločnosti a neskôr do srdca priemyslu. Jej prvou zastávkou bol, samozrejme, svet luxusu, kde sa okamžite stala symbolom exkluzivity a prestíže. Vďaka svojej prirodzenej belosti, ktorá nikdy nestráca lesk, a extrémnej vzácnosti sa stala dokonalým symbolom exkluzivity. Hovorí sa, že francúzsky kráľ Ľudovít XVI ju vyhlásil za jediný kov hodný kráľov a hoci to môže byť len legenda, presne vystihuje náladu tej doby, keď sa platina stala obľúbeným kovom európskej aristokracie. Klenotníci ako Cartier si rýchlo uvedomili jej potenciál a začali ju používať na výrobu šperkov pre najbohatších klientov. Sila a odolnosť platiny umožňovali vytvárať neuveriteľne jemné a detailné šperky, ktoré boli so zlatom či striebrom nemysliteľné, pretože tieto kovy neposkytovali takú pevnosť. Dokonale držala diamanty a jej neutrálna farba nechala vyniknúť ich brilanciu ako žiadny iný kov, čím sa stala ideálnym podkladom pre najcennejšie drahokamy. Najslávnejšie diamanty sveta, ako napríklad diamant Hope, boli zasadené práve do platiny, čo len potvrdzovalo jej status. Jej lesk však neoslepoval len kráľov, ale aj Hollywood. V 30. rokoch 20. storočia, počas veľkej hospodárskej krízy, sa platina stala synonymom filmového glamúru a úniku od reality. Hviezdy ako Jean Harlow, známa ako pôvodná platinová blondínka, sa píšili oslnivými platinovými šperkami a navždy spojili názov tohto kovu s predstavou najvyššieho luxusu, elegancie a nedosiahnuteľnej krásy. Byť platinový už neznamenalo len farbu vlasov, znamenalo to byť na vrchole, symbolizovať úspech a výnimočnosť. Chemici našli v platine svoj svätý grál. Platinové tégliky, elektródy a laboratórne vybavenie sa stali štandardom, pretože nereagovali takmer s ničím a vydržali extrémne teploty, čo bolo kľúčové pre presné experimenty a analýzy. Platina sa stala tichým, no nenahraditeľným hrdinom vedeckého pokroku, umožňujúcim objavy v chémii a fyzike. Skutočný zlom, ktorý katapultoval dopyt po platine do závratných výšin a zmenil ju z luxusného tovaru na strategickú surovinu, prišiel v 70. rokoch 20. storočia. Svet sa začal dusiť v smogu a znečistení ovzdušia a vlády, najmä v USA, prijali prísne emisné zákony na ochranu životného prostredia. Automobilový priemysel stál pred obrovskou výzvou, ako premeniť toxické plyny z výfukov na niečo menej škodlivé. Odpoveďou bol katalizátor, zariadenie, ktoré sa stalo povinnou súčasťou každého automobilu. A srdcom tohto zariadenia sa stala práve platina spolu s paládiom a ródiom. Vedci zistili, že platina má mimoriadnu katalytickú schopnosť. Dokáže urýchľovať chemické reakcie bez toho, aby sa sama spotrebovala. Keď horúce výfukové plyny prechádzajú cez keramickú štruktúru potiahnutú tenkou vrstvou platiny, platina pôsobí ako superefektívny sprostredkovateľ. Urýchľuje premenu jedovatého oxidu uhoľnatého na neškodný oxid uhličitý a ďalšie škodliviny, ako sú nespálené uhlovodíky a oxidy dusíka, na vodu a dusík. V roku 2007 bola udelená Nobelová cena za chémiu Gerhardovi Ertlovi práve za detailné popísanie tohto procesu na povrchu platiny, čím sa potvrdil jej kľúčový význam. Zrazu sa z luxusného šperku stal kľúčový prvok pre ochranu nášho zdravia a životného prostredia. Dopyt explodoval a platina už nebola len symbolom bohatstva, stala sa strategickou surovinou nevyhnutnou pre modernú spoločnosť. Dnes, v 21. storočí, je platina vodkaná do štruktúry nášho moderného života spôsobmi, ktoré si často ani neuvedomujeme. Jej cesta ju zaviedla ďaleko za hranice klenotníctiev a výfukov aut, stala sa nenahraditeľnou v medicíne, technológiách a energetike. Jej unikátne vlastnosti ju robia jedným z najdôležitejších prvkov pre pokrok ľudstva. Začnime tým najcennejším ľudským zdravím.
Biokompatibilita platiny, teda jej schopnosť existovať v ľudskom tele bez toho, aby vyvolala negatívnu reakciu alebo toxicitu, je takmer bezkonkurenčná. Práve preto sú elektródy v kardiostimulátoroch, ktoré regulujú srdcový rytmus miliónov ľudí po celom svete, vyrobené práve z platiny. Tieto drobné zariadenia musia spoľahlivo fungovať 10 ročia a platina to zvláda bravúrne, čím zachraňuje a zlepšuje kvalitu života. Ešte dramatickejší je jej prínos v onkológii, kde sa stala základným kameňom chemoterapie. V 60. rokoch si vedec Barnett Rosenberg pri experimentoch s elektrickým polom všimol, že v blízkosti platinových elektród sa baktérie prestali deliť. Ukázalo sa, že za to nemohlo elektrické pole, ale zlúčenina, ktorá sa vytvorila z platiny a roztoku. Táto zlúčenina, neskôr pomenovaná cisplatina, sa ukázala byť neuveriteľne účinnou v zastavovaní delenia rýchlo rastúcich buniek, presne takých, aké tvoria rakovinové nádory. Objav cisplatiny spôsobil revolúciu v chemoterapii a lieky na báze platiny, ako sú cisplatina, karboplatina a oxaliplatina, dodnes patria medzi najpoužívanejšie v boji proti mnohým typom rakoviny, vrátane rakoviny semeníkov, vaječníkov, pľúc a močového mechúra. Kov, ktorý bol kedysi vyhadzovaný, dnes doslova zachraňuje životy a ponúka nádej miliónom pacientov. V oblasti technológií je jej vplyv rovnako zásadný a preniká do mnohých aspektov nášho digitálneho sveta. Používate práve teraz počítač s pevným diskom? Je dosť možné, že za jeho kapacitu vďačíte platine. Moderné pevné disky, HDD, používajú na záznamových platniach tenkú vrstvu zliatiny, ktorá obsahuje platinu. Práve tá umožňuje ukladať dáta na oveľa menšiu plochu a dramaticky zvyšuje kapacitu diskov, čo je kľúčové pre uchovávanie obrovského množstva informácií. Nájdeme ju aj pri výrobe optických vlákien, kde sa používa na výrobu vysokočistého skla, ktoré je nevyhnutné pre prenos dát vysokou rýchlosťou. Je prítomná v LCD displejoch, kde prispieva k ich výkonu a životnosti, a v zapaľovacích sviečkach, kde jej odolnosť voči korózii a vysokým teplotám zaručuje spoľahlivé zapaľovanie motora. Platina je skrátka neviditeľným, no kritickým komponentom mnohých moderných zariadení. A čo budúcnosť? V čase, keď sa svet snaží prejsť na čistejšie a udržateľnejšie zdroje energie, sa platina opäť dostáva do centra pozornosti ako kľúčový prvok zelenej revolúcie. Je kľúčovým katalizátorom vo vodíkových palivových článkoch, ktoré sú považované za jednu z najsľubnejších technológií pre budúcnosť dopravy a energetiky. Tieto zariadenia premieňajú vodík a kyslík priamo na elektrinu, pričom jediným odpadom je čistá voda, čo predstavuje obrovský environmentálny benefit. A práve platina je ten zázračný prvok, ktorý túto tichú a efektívnu elektrochemickú reakciu umožňuje, čím otvára cestu k bezemisnej doprave a výrobe energie. S rastúcim tlakom na zelené technológie a dekarbonizáciu sa očakáva, že dopyt po nej bude len stúpať, čo z nej robí strategickú investíciu pre budúcnosť. Samozrejme, platina si stále drží aj svoj status investičného kovu a symbolu luxusu. Je približne 30-krát vzácnejšia ako zlato, no jej cena je oveľa viac viazaná na priemyselný dopyt, čo ju robí voliteľnejšou a zaujímavejšou pre investorov. Väčšina svetovej produkcie, asi 70 až 75%, pochádza z Južnej Afriky, čo ju robí citlivou na dianie v tomto regióne a geopolitické faktory. A symbolom najvyššieho statusu zostáva aj v bežnom živote, od platinových platobných kariet, ktoré signalizujú exkluzivitu, až po hudobné ocenenia, kde platinový album znamená ešte väčší úspech ako je zlatý, potvrdzujúc jej trvalú hodnotu a prestíž. Z kráľovských pokladníc a krkov hollywoodských hviezd až do srdca motorov, počítačov a liekov, ktoré formujú náš svet a posúvajú hranice možného. Tento príbeh nám pripomína, že skutočná hodnota sa často skrýva tam, kde ju najmenej čakáme, a že vedecká zvedavosť a vytrvalosť dokážu premeniť odpad na jeden z najcennejších pokladov ľudstva. Takže keď na budúce uvidíte symbol PT v periodickej tabuľke alebo budete počuť o platinovej kreditnej karte, spomente si na neuveriteľnú odyseu tohto kovu. Na príbeh o tom, ako sa zavrhnuté malé striebro stalo jedným z najvzácnejších a najdôležitejších prvkov na planéte, ktorý inšpiruje, vzdeláva a neustále posúva hranice nášho poznania a technológií. Ak vás fascinujú príbehy vedy a histórie, ktoré menia pohľad na svet okolo nás, nezabudnite dať odber a stlačiť zvonček, aby vám neunikli ďalšie objavy. Podelte sa s nami v komentároch, ktorý iný prvok má podľa vás podobne zaujímavý a prekvapivý príbeh, alebo aké sú vaše skúsenosti s platinou. Tešíme sa na vaše tipy a diskusiu. Čaute.